poslanci Zolena, ktorí šetria čas, tak som si dovolil. Ďakujem, pán predsedajúci, vážený pán minister, kolegyne, kolegovia. Zopár poznámok, podľa mňa rovnako, ako hovorí kolegyňa Vašariová, a aj pán minister, k pilierovej norme, či už rezortu kultúry, alebo možno tohto funkčného obdobia tejto vlády. Dokonca si dovolím troška nadsázku povedať, že to môže byť jediným z politických alebo legislatívnych pomníkov, ktoré od roku 2003 zopár pánov ministrov chcelo urobiť. A ak vyjdeme z tej dôvodovej správy, tak nie celkom tá ambícia a to, čo je napísané v dôvodovej správe, odráža aj pozornosť v tomto pléne, pretože skutočne súhlasím s tým, čo píše ministerstvo, že je to veľmi dôležité ohľadom budúcnosti, ohľadom kreatívneho priemyslu, ohľadom nastavenia parametrov pre digitálnu dobu, internetizáciu a ako keby tá obrovská ambícia zladiť autorov. Ja následne chcem rozviesť, čo to teda ten autor je, používateľov, ale aj verejný sektor, kde sa táto jemná pavučina hmotného práva, nehmotného práva a v ňom autorské právo nachádza, ako toto budeme reflektovať v legislatíve. A teda dostali sme sa k 193 paragrafovému hmotnoprávnemu materiálu, ktorý má takmer 100 strán a myslím si, že nebude absolútne nahambou všetkým nám, ktorí sme, ja sa cítim v tejto miere ako informovaná verejnosť, ale je naozaj veľmi málo odborníkov, myslím, že jeden tu za oranžovým laptopom sedí, ktorý predpokladám, že teda pán generálny riaditeľ Škreko, ktorý možno aj dostal voľnú ruku, ja budem voľne predpokladať, k tomu, aby pripravil normu, ktorá vie sa postaviť pred kritiku 21. storočia a v tejto kritike vie obstáť. Mnohé inštitúty, ktoré prišli, ja by som sa stručne chcel vyjadriť k procesu. Proces bol, sa tak moderne používa slovo, že participatívny, čiže dokonca on mal až také vulgarizačné vyjadrenie, že mohol sa vyjadriť skutočne, kto chcel, ale ja si nechcem to vidieť v tejto vulgárnej rovine, mám pocit, že to bolo dobré a o záverečnej fáze posledných dvoch mesiacov, kedy sa strávili hodiny ako keby priamo prácou nad jednotlivými paragrafmi, kde boli prístupní ktokoľvek vlastne chcel, aj na ministerstve, je ten oceniteľný moment. Myslím si, a teraz pre prvé čítanie musím povedať, že túto normu sme dlhodobo očakávali. Je dobré, že toto funkčné obdobie do tejto sály prišla, pretože ja som asi tak pred rokom vyjadril obavu, že predpokladám, že sa tak nestane. A chcem teda vyjadriť potešenie, že som to neodhadol správne a nakoniec sa teda autorský zákon aj s celým diapazónom transpozícií európskej legislatívy a zosúladenia záujmov samospráv, verejného sektora, autorov, o ktorých to prioritne má byť, a teda aj používateľov, dostali do paragrafového znenia. Aby som povedal, že prečo je to zložité a prečo sa cítim za informovanú verejnosť, ja som na vysokej škole absolvoval štátnicu z autorského práva, súvisí, ale nie som právnik a tento môj príspevok do vzdelania vlastne čiastočne osvetlil to, že je to naozaj zložitý problém a on spočíva z podstaty nehmotného práva, pretože upravuje vzťahy
ktoré sú nehmotné, čiže nie sú tak celkom vidieť, sú to veci autorstva a autori sú okrem priamo autora dedičia, vydavatelia predtým nezverejnených diel, tie spomínané organizácie kolektívnej správy, umelecké fondy a zhotovitelia databáz. To sú ako keby tí ľudia, ktorých má, alebo tie subjekty práva, ktoré má autorský zákon chrániť. A na druhej strane, a teraz tam sú tzv. Používatelia, a tá skupina ľudí sú často spomínaní organizátori kultúrnych podujatí a tí môžu byť rôzni. Tí môžu byť takí, ktorí to robia čisto na biznis, kšeft, chcú robiť veľké hromadné masové podujatia, privedú Depeche Mode, Kohena, kohokoľvek. Ale na druhej strane sú to rovnakí organizátori, na ktorých sa zákon možno vo svojej tvrdosti chcel pozerať ako na týchto organizátorov, a to sú školy, škôlky, obce, mesta. A môj predrečník spomínal jednu úzku špecifickú časť, ktorú sa týka ľudovej tvorby, a ktorá priamo pri tomto type používateľa, ktorí toto organizujú, sa ako keby bráni tvrdosti zákona a predkladateľ a predloženému riešenia, ktoré boli v medzirezorte, nechcem to hlbšie rozvíjať, je to dostatočne známy príbeh, chcel jeden z kolektívnych správcov autorských práv uplatniť tak, ako je v Európe štandardné a bežné. Prečo sa to stalo? Totižto akákoľvek legislatíva musí predpokladať nie úplne bona fidei konanie, ale aj, že niekto vie moment, kedy sa otvoria zadné dverka využiť, alebo vrátka, a cez ne prepláva, cez to, že síce organizuje tú kultúrnu akciu, ktorá je tak povediať na biznis, zakrie sa možno v tejto miere jemnosťou zákona a vyhlási, že jeho akcia nie je pod autorsko-právnou ochranou, respektíve skladby alebo interpretácie, ktoré sú tam uvedené, nie sú pod autorsko-právnou ochranou a preto nemá povinnosť nahlasovať svoju akciu kolektívnym ochrancom autorských práv, a teda sa vyhýba poplatku. Ale tieto dva spory medzi jedným typom používateľov, ktoré sú organizátori, nehovorí úplne dopodrobná o situácii, ktorú máme na Slovensku. Ja som vo faktické reagoval s tým, že mali by sme sa zamyslieť nad tvrdosťou zákona z hľadiska ich špecifik, nie len na základe angloamerických, európskych alebo bežne európskych štandardov, ale že tu máme aj niektoré národné špecifika a myslím si, že dosť kvetnato a možno aj tak, ako je jemu vlastné, to Igor Hraško, by the way, niekedy je vidieť, že v téme, ktoré rozumieš, dokonca aj kolegovia z opačnej strany reagujú vecne, lebo to opísanie sedelo ako pes na oko, že to národné špecifikum, kedy si niekto rozkáže, čo majú hrať, sa nedá z hľadiska organizácie takéhoto typu podujatia predpokladať. Prečo spomínam angloamerický systém, kontinentálny a možno tie špecifika slovenské, možno širšie stredoeurópske? Ja si myslím, že v rámci ochrany autorských práv my máme, okrem toho, že netreba demonizovať kolektívne ochranky správy, s čím súhlasím, že my máme hlbší spor, a to je, že sú kultúry alebo národy, ktoré sú vyrastené na tom, že bolo veľmi dôležité, kto prvý to napísal, a ten z toho mal potom nejaký prospech, a niekde tam vidím prapôvod základu vzniku autorského práva. A my sme, tento náš stredoeurópsky región, možno aj viacej na východ, je postavený aj na kolektívnom vedomí, respektíve kto je autorom prvého stavania máju, je u nás sa opýtať smiešne. Viem si predstaviť v Anglicku, že keď niekto nejakú v dávnej histórii nejakú vec, ktorá bola všeobecne prospešná na pobavenie ľudí, že pre nich bolo dôležité, aby bolo jasné, kto to vymyslel,
A ten z toho a potom jeho dedičia mali nejaký prospech, lebo bol ten autor. Ale my stojíme ako keby aj na inej tradícii a preto si myslím, že treba nájsť ten balans medzi tým, že akým spôsobom bude tvrdo zákona postihovať organizátorov alebo teda používateľov práve diel, ktoré sú folklórne. A ešte to súvisí aj s organizáciou kultúrnych akcií, ktoré ja nebudem vyhlasovať celkom za folklórne. A podľa mňa každá kolektívna ochranka si vie ustražiť to, že u nás vystúpi Elton John, alebo Depeche Mode, alebo Cohen. Ale my máme samosprávami organizované ľudové veselice, zábavy, alebo neviem, hody, ako sa to v akej časti Slovenska volá. A osobne si myslím, že ak to robí nejaká 500-ľuďová obec a podobne, že sú tam tie zábavy a funguje tam proste nejaký DJ, ktorý zo zásady bude hrať z MP3-ok, bude hrať ľudové kolo a bude hrať takzvanú diskotéku, alebo neviem ako to, zmesku. A teraz my by sme sa mali vysporiadať s tým, že do akej miery bude tvrdosť zákona postihovať tento typ organizátorov, pretože ja si viem predstaviť aj to, že nejaká škola alebo proste zorganizuje a nakoniec tam príde k vystúpeniu, ktoré môže expressis verbis a s prísnou tvrdosťou zákona spĺňať priamo parametre na ochranu autorských práv. Akurát, že sme to doteraz nedokázali tej verejnosti vysvetliť, že tuto je nejaká ľudová tešenica, kde zahrá nejaký DJ nejakú muziku. Doteraz tá muzika bola ako keby tam z neba padla. Proste to, že ľudová tešenica bez hudby by nebola možná, je jedna pravda. A teda autori by veľmi radi boli za túto časť odmenenú. Druhá, že kde nájdeme to spoločenské, európske, angloamerické dobro aj pre pomery na Slovensku. A či organizátor, ktorý to nerobí prioritne pre kšeft, ale chce proste zabaviť tých ľudí štandardne, tak kde tú váhu nájdeme. Ja si myslím, že ten kompromis, možno mi odpustíte, že dlhšie o tom hovorím, ale že na základný výstrel ten kompromis je na stole. Preto som bol zástancom aj proti pánovi Popovičovi, že rozumiem, čo chce kolektívna ochranka, že už by nechcela otvárať tie dvere a uzavrieť ten priestor pred možnými podvodníkmi, ktorí si vedia urobiť 22 SROčiek na to, aby to obišli a každá jedna SROčka pri organizácii má ako keby rozdelené to podujatie, ktoré organizuje jedna z nich a bude to veľké vystúpenie a prišlo by tam k veľkej možnej platbe za ochranu použitých diel, ale nechcem ten mechanizmus ako návod hovoriť, ale existujú mechanizmy, že sa tomuto organizátori vyhýbajú a preto chceli toto úplne uzavrieť. Aj za cenu teda petičnej akcie, aj za cenu možno nasadenia človeka, ktorý som prvýkrát vošiel v kroji do tejto, čomu asi budeme musieť odpustiť, že sa toľko za nich bil. Prišlo podľa mňa k dobrému kompromisu a je to aj moja prosba, že zotrvajme na tom a vyskúšame v praxi, že ako to bude fungovať. Vy ste pán minister a to by bola tí organizátori. Druhá časť používateľov, a tu bude, tu musím, neviem, prečo sa mi to deje, že robíte aj dobré veci, pochváliť, a to je ten one-stop shop. Ja som hľadal, a skúste ma opraviť, či to niekto má v rámci Európy. Ja si myslím, že budeme prví. A čo to znamená, vysvetlím to. Je to, že používatelia technických zariadení, čiže naši krčmári, prevádzkovatelia kín, amfiteátrov, samosprávy, dediny, ak mali nejaké vnútorné priestory, ktoré boli verejne príslušné, im tam mohol prísť, ľudovo povedané, tu začína tá demonizácia tých ochraniek, takzvaný agent s teplou vodou, to sú tí inšpektori, ktorých je by the way pri SOZE tuším 6, čiže asi nezvládnu všetci. Čakali, že prídu zo SOZY, Slogramu, OZISu,
a na základe ich vnútorných ceníkov, často pod ako keby chimérou štátnej moci, brali od prevádzkovateľa miestnej krčmy alebo kúpaliska, amfiteatra, nákupných stredísk a podobne, tzv. Poplatky za používanie technického zariadenia. No a my, alebo tu sa teraz zavádza vec, po ktorej sa dlhodobo volalo, že aby bol jeden. Nie, že príde SOZA a za ním Slogram a za ním OZIS, ale aby bol proste jeden a nech sa tieto všetky kolektívne ochranky dohodnú na mechanizme prerozdelenia toho, čo jedna z nich vybere. Ja v zákone som neprečítal, ktorá to z nich bude, predpokladám, že SOZA, a zároveň som tam nezistil, že aký bude ten prerozdeľovací mechanizmus, ale čo je pravda, tak v zákone je napísané, že ten one stop shop vlastne zavádzame. A teda myslím si, že k výberu nejakému jednotnému príde. Čo by som chcel ešte vedieť, možno, že vy viete, pán minister, že či ten poplatok, keď teraz bol pri 50 metroch štvorcových 60, 60, 60, zhruba 180, že či po novom bude vyšší, alebo síce príde jeden, ale bude to rovnakých 180, ale nemyslím si, že v tejto fáze prerokovania zákona to budete vedieť, ale v nejakej fáze, možno pri druhom čítaní, keď už budeme mať parametre, pretože obe témy, aj téma organizátorov, čiže používateľov, ktorí organizujú, aj technické zariadenie, sú tie dve témy, ktoré sú prítomné aj vo verejnom diskurze. Možno, že je na škodu veci, že takto zložitá norma dostáva vlastne pozornosť cez tieto dve, ale tieto sa bazálne týkajú peňazí. A keďže o peniaze aj v tejto republike ide vždy až v prvom rade, tak sú veľmi dôležité. Ja by som sa pre potreby prvého čítania, a dovolte mi potom následne v druhom čítaní možno niektoré paragrafy len predostrem, možno nejaké zmeny a možno aj na výbore sa budeme hlbšie baviť. Niektoré výhrady spomínala pani kolegyňa, čiastočne sa s nimi stotožňujem. A chcel by som povedať, že potrebujeme autorský zákon nový. Potrebujeme autorský zákon, ktorý je zameraný na internetovú dobu a bude jednak nechrániť autorov nad mieru, ktorú oni sami potrebujú. A urobíme cez hromadné licencie, alebo teda nazvime to aj cez nejaké parametre iného licenčného konania, ktorý súčasný autorský zákon poznal iba cez čiastočne cez novelizáciu a podobne, že toto pre potreby prvého čítania je veľmi dôležité a predpokladám, že aj v našom klube sa nájde širšia podpora vášho zámeru a budeme možno viacej tlačiť na možné zmeny, ktoré pre druhé čítanie, aby naozaj vypadla norma, ktorá bude mať trvácnosť tzv. Cez volebný cyklus, pretože máte k tomu výrazne našľapnuté, aby táto norma mohla mať ako keby všeobecnú priateľnosť pri kvázi úpravách, ktoré povieme následne. Čiže za mňa by som postrážil teda tú výhradu, ktorá tu bola spomínaná a pre druhé čítanie a potreby prejednania pre výboru by som možno aj ústretovosť, že nemusí sa čisto pozerať cez koalično-opozičné veci, pretože táto norma, tak ako sme sa zhodli na začiatku tohoto volebného obdobia, veľké vášne verejnosti, okrem dvoch spomínaných chaos, nezbudí. Takže ďakujem za pozornosť a prajem tomu, aby naša kultúra, ktorá aj cez legislatívne nastavenie, a to je prijatie nového autorského zákona, dostala takú normu, že autori nebudú prežívať, ale žiť. A vytvoríme predpoklady toho, že ten zamýšľaný cez stratégie a podobne kreatívny priemysel u nás dostane normálny vietor do plachiet a zarobíme, alebo bude môcť byť, že autori sa budú cítiť chránení a používateľom nevykrútime krk nejakými
ustanoveniami, ktoré sú síce bežné na západ od nás, ale my ešte budeme musieť nejakú dobu počkať, aby sme jednak o tom presvedčili verejnosť a jednak našli zdroje na to, aby kultúrne akcie u nás mohli byť konané. Ak nenájdeme ten stabilný balans a preklopíme to na jednu alebo na druhú stranu, a zabudol som pri používateľoch spomenúť tých veľkých, a to sú vysielatelia, ktorí by mohli, a ja si opäť už úplne na záver prihrajem polievočku s ohľadom zmeny zákonného nastavenia kultúrnych fondov, aby na odvode do kultúrnych fondov sa nepodielalo len verejnoprávne médium, respektíve občania cez poplatky, ale či by ministerstvo nenabralo odvahu a sily, aby sme zákon o duálnom vysielaní, respektíve o tom, že nám tu fungujú aj vysielatelia z licencie, nastavili aj pri fungovaní kultúrnych fondov tak, že aj toto sú používatelia. A hovoril som to na výbore aj generálnemu riaditeľovi Mikovi, že by vedel v nejakej sadzbe niekoľko miliónov korún ušetriť, ak by sme zaviazali vysielateľov z licencií k tomu, že sa majú zúčastňovať, keďže sú rovnako používatelia ako RTVS a máme tu zákon z roku 93 a stále nedočkal zmeny. Jediné, keď sa menila koruna na euro. Čiže ak naozaj vieme, že používatelia, vysielatelia z licencie teda používajú hudobné, literárne alebo výtvarné diela úplne rovnako ako naša STVčka, o tom je ten zákon, tak by sme mohli zmeniť tú normu a prichystať nový zákon a myslím si, že do marca 2016 to ešte stihneme. Takže toto bola poznámka na margo, ak kto bude chcieť vysvetlím, lebo ten záver možno nebol celkom zrozumiteľný, ale autorský zákon v prvom čítaní, keďže ho potrebujeme, ja osobne podporím, a v druhom čítaní sa pripravíme na pozmeňujúce návrhy. Ďakujem. Nech sa páči.